Ahoj, ahoj, tu je Eliasmus 159 a ukážem vám, ako urobiť pascu pre griferov. Takže potrebujete nejaký pekný blok, potom kameň alebo niečo, nech to nie je až také pekné, lebo nech to nezačnú grifovať a zistia, že tam je pasca. Redstone, ruditová fakľa, potom budete ešte potrebovať predĺžovač, čiže repeater a ako sa to volá, lepivý pistón. No, takže urobíte si jamku do zeme. Dáte tam redstone fakľu, teda ruditovú fakľu, položíte na ten pekný blok, nie ten zlý, ja som sa pomýlil. A tým, že sa na to postavil ten blok, tak sa ten signál inak preniesol, ako keby. No, takže dáme si tu, počkaj, musím si to prerať. No, takže urobíte si jamu na dĺžku 3 od tohto. A diaľka môže byť hociaká, len aby tam tie redstone vydržali. Dáte tu tieto lepivé pistóny. Pokryjete podlahu a tu dáte repeatere. Dáte to semka. A pasca je hotová, ale musíme si to ešte nejako pozakrývať. Ja to zakriem takto. To je na vás, ako si to už vy zakriete, nech to je hociako. Ešte si to takto dám. Stena nemusí byť to, alebo pre istotu ju urobím, lebo mohlo by sa, že by prišiel a dal by aj pod seba bloky a uvidel by to. Vlastne tam by to bolo zakryté. No to je jedno. Takto, tak. Ešte tu musím to rýchlo stihnúť, dúfam, že to stihnem, nech mi to natáčať, lebo na časti to zasa nechcem dávať. A pasca je hotová. Grifer príde, uvidí diamond blok, zničí ho. Počkaj, čo sa deje? Kurňa, čo sa s tým stalo? Niečo sa s tým stalo divné. Čo sa s tým v kuse deje? Skúsim to takto. Lebo mne to takto fungovalo. No, teraz to ide. Neviem, prečo mi to teraz nechcelo ísť, takže ešte to tam musím prekryť. Fakt ako neviem, mne to vždy hen tak šlo. Aj keď som teraz, pred chvíľou som natáčal, ale niečo som štikol a vyplo sa to celé, tak
tak ja som to dával aj na internet a potom som zistil, keď už som to naň dal, že to je blbosť. Počkajte, niekto mi volá. Halo, ja natáčam. No tak, teda pasca je hotová. Je na základe tom, že tu je ten diamond block a keď ho zničia, tak sa redstone tak sa signál preruší. Ešte si tu urobíme nejakú jamu. Ja to urobím, aby som stihol natáčať. Teda nech to stihnem donatáčať. A no a pasca je hotová, takže príde, zničí a prepadne sa. A ja si dávam väčšinou dole lávu, ale jak ju nebudete mať, tak urobte kľudne dlhú jamu. Tak ahojte a dajte lajky a prepačte mi hen toho. Dovi.